V poslednom kole základnej časti sa MFK Zemplín stretol s Dolným Kubínom. Futbalu znova neprijalo počasie, tentoraz fúkal silný vietor, brzdil plynulosť hry. Domácim hrajúcim v žltých dresoch chýbalo pre zranenia hneď niekoľko hráčov. Preto na lavičke náhradníkov sedeli skoro sami dorastenci. Za hostí nastúpili aj talianske posily, s ktorými mali domáci plné ruky práce. Po viac ako štvrť hodine hry mohli Michalovce otvoriť skóre. Po Bajónovom rohu a kostolníkovej prihrávke Smoliar Hamuľak zblízka netrafil bránu. V 25. minúte sa však už zverenci trénera Františka Šturmu tešili z gólu. Bajón prihral Gričovi a jeho parádna strela zo zhruba 20 metrov skončila v sieti. V druhom polčase nastúpil za domácich Trnavčan Boris Bališ. Posilnil útok. Pohrozili aj hostia. V 52. minúte Sany tesne minul bránu. V ďalšom priebehu sa hralo hlavne medzi 16-kami. Kubínčania nezanechali zlý dojem. Dokonca niekoľkokrát mali aj prevahu. Gól sa im však nepodarilo streliť. Pred skromnou diváckou kulisou Michalovce zdolali Dolný Kubín 1-0. MFK Zemplín vyhral východnú skupinu druhej ligy s 12-bodovým náskokom pred Zvolenom. Už v piatok 3. apríla Michalovčania odohrajú prvý zápas nadstavby. Predstavia sa v Senci. No a potom už na Zemplínčanov čaká domáci súboj so Šaľou. Uskutoční sa v sobotu 11. apríla o 15:30.